Smerovky na hajzli, všetci. Neviem, Jolana. Vidíš ty z docha. Vôbec není jebnutý tu ani trošku. Mi tam začal 16 000 eur pokutu vyráže kokot. Tak, bordová tvár. Tu by sa hodil taký hashtag doposled. No a kde žijú najlepšie iskry a pionieri a zväzáci v Európe? Že sme mali pravdu. No a teraz by si povedal, že no tak teraz ten kokos spravil zamysля nad sebou a už nebudú takéto veci. Nie, bude tvrdiť zase niečo. Pozor, pozor! Pozor, Jožo! A idem do Tatry, poď! Puha, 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 puha. Niektorí ľudia sa nám osvedčili, niektorí sa neosvedčili. Pohode, kokot. Ale urobila sa no sa... Dedo, hen máš prechod, sem sa jebeš. A neviem, už sa za dávno nejeblo auto, čo? Keď sa môj kamarát učil so slobodou, v okamihu dostal nápad za schopnou. Ujebaný. Naposledy podľahnul ženskému telu. Ja som sa dosral. Když jedu z hub, Hodíš to pred neho, že? No, ako inak? Sú zámery, takéto sú plány. No a samozrejme, že... Podívej sa, podívej sa! To nepáči, myslím si, že väčšina ľudí... Čo robíš? Vyhlásil, že prílev drog do USA sa skončí. Vyrábajú novú večnú vojnu. Sľubovali, že sa už nikdy nezapoja do žiadnej vojny a teraz vyrábajú vojnu. Citovala agentúra Maduro, aby sa stretli. Nemôžu len tak mrhať časom a to otvorene hovoria. Preto dali pokyn ruskému ministrovi zahraničných vecí Sergejovi Lavrovovi a americkému ministrovi zahraničia Marcovi Rubiovi, aby tento proces pripravili. Je to komplikované. Však to si teraz videl som na tabuke. Čo robil? Táto.